Nevidíš ich kokot? Lukáš, pozor, nevidím nič. A ja kamerujem, potom si pozrieš. Wow, to vylietá. Chyť tú pilu, to pilou to rozjednáme. Do koho bol nápad tú hru bať mojich dvoch? Lukášov. No, harcov. Ideme na robote? To je kurva ten... Na akom kúsku to ešte dokáže držať? No, ja som si zajbal. Ukáž týmto to. Chyť ju. Ríš. Ukáž to. Tyče. Jebal tu inak. No hlavne, že nespadne, že tam je zatentovaný. Ale ba. Ježišmaria, ty si taký kokot. Lukáš, pomôži. Dvaja jebači stromov. No, poď.